Poďte sem. Pálo, poď sem aj sám. Poďte Ja sem. nemôžem zabíjať, mám tu fight s prasačom. Vidíš, ja som tu mal fight so zombíkom. Ja som umrel. Rýchlo poďte do tej bane. Hej, čo si zomeral, však som mal meč. Ja som sa bil a som ho zabil a zrazu som umrel. Ja tu bani. Tam čo sme povedali, že potom piješ, tu zrazu piješ. Nie, je tam piesok a tam je iba taká hlboká jama vykopaná, taká jednotka. Hej, vidím ho, som nie. No, skoč tam má všetky veci. Poď ich dám. Ty kokso, ma to zabíja. Skeleton tu je. Prečo si mení Sankto? Čo? Lebo ma to zabilo. A som išiel do serveru. Už som tu. Ja ešte nemôžem dať back. Aký je ten príkaz, aby som sa portal ku niekomu? Že to môžu iba admini, že to bolo na lomeno, ty, ak sa vašli, ako sa ty voláš, ako komu sa voláš. Lomeno, motera. Samama. You do not have access that. Ako sa mám ku vám dostať? Ja sa tam nedostanem. Haló, kde si? Tu. Mám plný inventár. Ty kokso, Ja vás na... koľko tam má Ako tých vás mám vecí? nájsť? Čože? Welcome Sancto to mesto. Aha, mám psa. Ale ako vás mám nájsť? Neviem, my sme išli, ja práve neviem. Tomáš, urob resku, alebo ja urobím resku a rýchlo hodím, ja som podnieš. Nejde crafting table. Dobre, urobím. Urobte resku niekto. Ne, ja idem urobiť. Musíme na to aj admina ináč, nie? Či môžeme aj my robiť resku? No. Iba potom blbé, keby som nemohol. Tak urobte resku. S názvom... Tomáš, sám odkiaľ to mám urobiť? Taký tak. Hej, viete, aký dajte názov na tú resku? Taký, ako máme tu na YouTube, ten náš kanál. Aha, dobre. Odkiaľ to mám sám urobiť? Asi odtiaľ to nejak? Odtiaľ to? Hej, ako sa volá ten oný? Ako sa vlastne volá ten náš kanál? Som to úplne MT vypadlo. Studio Cool. Čo? MT Studio Cool. Máte Studio Cool. Cool. A keď si budete pozerať toto video, nezabudnite dať like. Aj subscribe a odber hlavne. Hlavne odber. A nedávajte dislike. Tak ale akože ak sa vám to nebude páčiť, tak môžete. Ale my vieme, že sa vám to bude páčiť. Ak dáte dislike, tak budeme nasratí, pretože budeme vedieť, že sa vám to páčilo, dajte nám dislike. Lebo ste nám chceli nasrať. Nemôžem dať hen také meno. Iné dám. Čo? Nemôžem dať hen také meno, dám domček. Nie, daj sráčky. Hej, daj sráčky, Maco. Daj sračky. Hej, daj iba sráčky, hej. Názov sráčky. Srácky. Mám jeden názov srácky, to bude dobré. Máš to? Čo? Select 2 points, press therefore, using the command. Čo? Nemôžem Aké sing do toho mám, či čo? Hoď mi tú sekeru. raz. Idem zabiť vlka, hahaha. Zabijem vlka. Aha, On mi uteká, hajzol, musím... Ja ešte daj reselect word. čo ma povedal skôr? Si myslel, že to vieš? Idem na vlka, hahaha. A on ide na mňa, a ja ho zabijem. Ešte žije. Čakaj, najprv mám tým pravým, potom ľavým, že? Ukáž, že to urobím. Povedz. Takto. Ja zabil som vlka, máme XP. Zabijem chobotnicu. To veľmi ťažký súboj. A zvíťazil som, mám farbivo. Ha, aké
Kto z vás si tu usral? Ja som to nebol. Sám. Ne, to bol sám. Nie, to bolo Palko. No jasné. Nie, to bol sám, to nebol Palo. Ja tu zatiaľ zabijam slievky, aby som mal jedlo. Jak máme mať mal tú resku? Musím mať takto? Takto. Píše mi, že mám veľkú resku. Hej, akú ju máš? Nie, asi na pár blokov. Tak urob úplne maličku, iba aby som sa mohol portnúť. Ty kokso! Som mal išiel Viete, zo čo mi servera. teraz napísalo? Že nemám peniaze. Na to potrebujeme peniaze. Kto má money? Pošleme si všetci peniaze, ja mám 30. Dajte mi 90, možno to vystačí. Ja môžem dostať 90 korún. Takže nemôžeme si urobiť resku, pokiaľ nezískame peniaze. Takže to má... Počkaj, to je nejaká tabuľka. Hej, tam reska. Hej, tam Ako reska. vieš? Ale spawnul si to nejak... Ideme ďalej. Tu už Ideme nie, ďalej, ale takže tu už nie. poďte. Ja. Ďalej. Idete?
Ďalej. Potom to. Ide Maja. Idem aj ja. Á! Už nie som hladný. Ježiš, creeper. Som kill. Som práve povedal, že ono. Som práve chcel povedať, že Berme ti veci. A creeper pom tam. príď za nami. Čakám žadu. Aha. Ježiš Creeper, Ježiš, creeper, nebo okej. Máš nájem viac, bude Tomáš? today. Sorry. Sorry. A Ja ty som si máš vyšiel lahu. apteka, vieš, napríklad. Tomáš? Či sám? Zmizla ti koža. Nemám v inventári kožu. Či ty máš? Tamto. Čo? Ja mám iba 2 kože. Ja mám iba 2 kože. Ty máš koľko koží? Ty máš Ja? koľko koží? Ja mám jednu. No. Ináč, Sankto sa volá normálne Filip. Sam sa volá normálne Sam sa volá normálne Tomáš. A Paulkok Paulkok sa volá normálne Paulo. To bolo tajné. Až tu teraz. Ale moje hlavné meno je... Hej! Čo robíš, ja tu ničím Čo robíš, ja tu ničím Ale moje hlavné nebudem. Ale moje Dajte mi hlavné veci. meno je... Čo je on? V Minecrafte. Áno, voláme ťa Paul. Áno, voláme ťa Paulo. Čo Takže, tu mám navyše? čo tu mám navyše?